tomto videu si ukážeme, ako je možné ukladať nastavenie v našom reportovacom systéme. Nastavenie umožňuje obsluhe programu urobiť jednu zásadnú vec. Umožňuje nastaviť jednotnú úpravu reportov, ktoré môžu potom používať všetci užívateľia systému. Ukážeme si to na príklade spisov, konkrétne na výstupe spisový obal s podrobnosťami, pretože na ňom sa nám to bude dobre demonštrovať. V reportovacom systéme existuje vždy možnosť upraviť si konkrétny report. To sa robí s tlačením tlačidla rozšírené. Vtedy sa nám objaví zoznam jednotlivých položiek, ktoré môžeme nastavovať. No a ukladanie týchto nastavení sa nachádza na ľavej strane obrazovky. Vidíme tu vždy minimálne dve nastavenia. Implicitné nastavenie, to je nastavenie, s ktorým prichádza program nastavený od výroby. Každý užívateľ si môže nastaviť tieto jednotlivé vlastnosti podľa vlastných potrieb a to má nastavené v nastavení, ktoré sa volá Moje nastavenie. A poslednou možnosťou je naklikať tu na nejaký špecifický zoznam rozšírených vlastností a pomocou tlačidla Nové si ho môžeme uložiť. Tu je príklad napríklad silno redukovaného zoznamu vlastností, ktorý som vytvoril, ktorý sa napríklad volá zoznam úloh, kde sa na tomto reporte nenachádza nič, iba jedna konkrétna položka. A pokiaľ užívateľ chce vytvoriť pre celú firmu nejaké nové vzorové nastavenie, tak len nakliká jednotlivé položky, ktoré by mali sa v tomto nastavení používať, stlačí tlačidlo Nové, napíše názov a toto nastavenie sa objaví tu v zozname. Pri nasledovnom otvorení tohto reportu vidíme, že program si pamätá, ktorý posledný výber bol nastavený, čiže pre každého užívateľa stačí, že sa to nastaví raz a odvtedy sú ním používané reporty majú jednotnú úpravu. Je to nastaviteľné pre ľubovoľný report v systéme, to znamená, že ak si pozrieme ukážku v obchode, napríklad na faktúre, tak tu nám máme tiež nejaký vlastný zoznam možných nastavení a tiež je možné si tu vytvárať nastavenia podľa potrieb firmy.